Dobrý deň. Čo? No ale tak to naozaj bolo. Ja som za to nebol, absolútne. Oha, Tak čo poviete? No prosím, nevesta ako lúsk. Ale ženík by ťa nemal vidieť, to prináša nešťastie. Ale otcu, prosím ťa, veď my už sme svoji. Ty počúvaj, ale nechcela by si také nejaké normálne svadobné šaty? Stačili mi tie vo Vegas. Dlhé ružové vlečka až po zem. Chcem len taký malý sobáš. Len vy dvaja, pár priateľov. No, múdro. No. Ty počúvaj, Ildiko, prepáč, že sa pýtam, ale nechceš pozvať mamu? Mamu radšej nie. Ona teraz robí v Anglicku a finančne nie je na tom najlepšie. No ak nemá na letinku, my ju zaplatíme. Ja nie, o to nejde. No ja s mamou nemám dobrý vzťah. A prečo, prosím ťa? Proste mama nechce, aby som odišla do Ameriky a pohádali sme sa a bolo to. No ale nakoniec dobre, že si sa ju zbúrila. Veru, aspoň si sa vy dvaja zoznámili. Až po tej bláznivej svadbe nám došlo, že vám sa to asi nebude páčiť. No. No, tak to teda, to bolo hrozné, keď si nám o tom napísal. Oca skoro porazilo. Milka, prosím ťa, nepreháňaj. Čo, nemali sme 2 týždne tichú domácnosť? Tvrdil, že som z teba vychovala nezodpovedného blázna. To vážne? Lenže potom sme spoznali našu nevestu a nie je o čom. A ako si to vlastne predstavujete po svadbe? Ja doštudujem a potom si asi kúpime byt. No prosím vás, že tu je miesta dosť. No jasné, sme rozmýšľali, že by sme vám prestavali celé podkrovie. Počkaj, to fakt? No. Mali by ste kuchynku, spálňu a decku. Čo? No veď, plánujete aj rodinku, dúfam. Hej, takých 5-6 detí. Úžasné. A máte to svadobné oznámenie? No. Áno, máme. Ukáž. Tu je. Tu, opa. Dobre, že? Jaj, toto je krásne. A toto je kto? No, to som ja s mamou. Pred 20 rokmi. Hrozná moda, že? Potri, ak vyzerám. No. Hrôza. No. Takže o 3. bude obrad a okolo, no, asi okolo 4. začne taká malá rodinná oslava. No, celé to samozrejme platíme my. A čo si? Čo, nevystrojím svojmu jedinému synovi svadbu? Ale Milka, my to zvládneme. Ale ani na tým neuvažujte. Počúvaj, nechceš si pozvať viacej hostí? Miro je môj jediný kamarát. Príde s frajerkom, mne to stačí. Podľa mňa je to celé sprostosť. A čo? Myslíš, že sme vybrali zlú reštauráciu? Koľko sa poznáte? 4 mesiace? Ste si istí, že to stačí, aby ste sa vzali? To prečo teraz hovoríš? My sme s tvojou matkou chodili 3 roky, kým sme sa dostali k svadbe. Najprv sme sa chceli lepšie oťukať, nielen tak po hlavy do toho behnúť. Minule si básnil obnúča, tak a už si im vymýšľal aj mená. Tak som zmenil názor. Oco, neblázni. Chcete povedať, že so svadbou nesúhlasíte? Som vyslovene proti. Ste mladí, sprostí. Aj tá svadba v Las Vegas, čo je to za kravinu? To len dokazuje, aký ste nezralí, neviete, čo chcete. Ale my vieme, čo chceme. Chceme byť spolu, mať rodinu. Ešte to by chýbalo, by dvaja nerozvážne ľudia mali spolu deti. Veď ani poriadne nepoznáte. Jasné, že sa poznáme. Áno. Čo ty o nej vieš? O jej detstve, dospievaní. Čo? Vieš niečo? Čo, ak mala nejaké problémy? Ty počúvaj, ja neviem, čo ti máta hlavou, ale prestan s tým. Ildy je fajn dievča, majú sa radi a vezmu sa. Ak vám tak vadím, odložme tú svadbu. No. Nič nebudeme odkladať, je to náš život a my sa rozhodneme. Správne. Veď ako chcete. Len aby si potom neľutoval. Čiže nemôžem sa dovolať otcovi. Na ráno odišiel nafúčaný a nehlási sa. Zase mu šibe. Pozri sa na seba. Či tebe náhodou nešibe. Pán ženich. Joško, ty si pil?
Fuj, razy z teba ako zo suda. No tak som sa opil, no. A čo? Nemôžem. O hodinu máme byť na úrade. Ja nikam nejdem. A ty tiež nie. Hentu si nevezme. Prestan, daj si kávu a ideme. Ty ani nevieš, koho si berieš. Veď ona je jedna košická šlapka. Tak to si prehnal. Ja som si o nej zistil veci. Víš, ako ju volali na gymnáziu? Pierko. Lebo bola taká ľahká. Tak toto nebudeme počúvať. Poďme. Poďme. Dostala dvojku zo správania, pretože chodila spýtať do školy. A nebol spolužiak, s ktorým by si to nerozdala, že? A ste sa pritom natáčali, čo? Kráľovná diskoték. To bolo dávno. Bola mladá a robili to všetci. Ale nie všetci pritom otehotneli. Počkaj. Ildi. Ty máš dieťa? Žiadne nemá. Lebo bola na potrate. Je to pravda? Som mala len 17. Nemohla som si to nechať. Prečo si mi nič nepovedala? Nechcela som ťa stratiť. To je minulosť. Chcela som na to zabudnúť. Nechcela ostať ako je matka. Sama s deckom. A ty si kto? Aby si nám to dával rozum, ja? Buď už ticho! Každý sa môže raz v živote pomýliť. Ja ťa neodsudzujem, moja. Jej, aká pekná rodinka. Prosím ťa, prestaň a chod sa okamžite obliecť. Ja nikam nejdem. Fajn. Vezmeme sa aj bez teba. Ty si ožratá? A to si až teraz všimol? Dobrý chlapček z dobrej rodinky. A nikdy nebol opitý, ha? Za to ja. Divoká Maďarka. Alkoholička. Mám frajerov a chodím na potraty. S kým si bola? S nikým. Tak sama si asi nepila, nie? S kamoškou. Len s kamoškou? Len s kamoškou, Darinkou. Daj mi pokoj. Počkaj. Daj mi pokoj. Počkaj. Daj mi pokoj. Jej. Dobrý večer. Dobre sa bavíte? Hanbi sa. V tejto rodine ani jedna žena nepije. Lebo ani jedna nemá takého svokra, ktorý robí zo života peklo. Bože. Nechcem ťa raniť, ale myslím, že došlo na moje slovo. Čo zas máš? Ildiko spával aj s tým svojim kamarátom, s tým Mirom. Otco, my sme si všetko vysvetlili, tak neviem, na čo to teraz vyťahuješ. Kvôli tomuto. Ty si už pehoval? Dobre sa na to pozri. Toto je tá kamoška, o ktorej hovorila tvoja manželka. Ale to je Miro. Dobré ráno. Mal by si sa jej čo najskôr zbaviť. Jozef, toto čo má znamenať? No čo to má znamenať? O čo ide? Nerob sa, že nevieš, ty paparáco, starý, sprostý somár. Neprajem si, aby sa toto opakovalo. Nekrič na mňa v mojom dome. Na to ti kašlem. O mesiac sa odtiaľto sťahujeme. Neželám si, aby si sa nám ďalej montoval do života, jasné? Poď.
No uhni! Povedať, že o 2 týždne sa sťahujeme. A kam, prosím ťa? Do takého podnájmu. Blahoželám. Budeš sem to obývať po kadejakých dierach a pritom máš k dispozícii celý dom. No rob si, čo chceš. Ale s mojou pomocou nerátaj. Ty si nám už pomohol dosť. Idem do banky. Kam dala mama tie peniaze? Sú tam, kde vždy. Nič tu nie je. Ako je to možné? Veď som videl, ako ich tam dávala. Aj ty si to videla, nie? Mhm. Haló, pani. Bolo tu 5 000 eur. Prečo sa na mňa pozeráte? Ja s tým nič nemám. Si si istá? A čo si o mne myslíte? Okrem prostitútky a alkoholičky som aj zlodejka. A za čo si si kúpila ten nový počítač? Zarobila som na brigáde. No dajte pokoj, ja vaše peniaze nepotrebujem. Ani na zariadovanie nového bytu nepotrebuješ peniaze? Stále pozeráš na internet, vyberáš postele, skrine. Za čo to chceš kúpiť, a? Stavím sa, že ich dávno už máš na svojom účte. Alebo v spálni, v nočnom stolíku. No dovolte. Ildiko, fakt nevieš nič o tých peniazoch? Ty ma podozrieváš. Nie, ja len... Proste nie sú tu a neviem, kde inde by asi tak mohli byť. Vieš čo, Ak mu veríš a mne nie, tak medzi nami to skončilo. Prosím ťa, ukoľ sa. Nedotýkaj sa ma. Asi sa fakt nepoznáme, keď ma podozrievaš z niečoho takého. Nikdy som nič nikomu neukradla. Prepáč, nemyslel som to tak. Už je neskoro. Som doma. Ahoj, priniesla som tie ryby, čo si chcel na večeru. Mal? Škoda, že si tu nebola pred chvíľou. Aby si vedela, komu tu šibe. Čo sa zase stalo? Mladá sa nám pekne vyfarbila. Myslím, že už dlhšie to nebude trvať. Dúfam, že aj Juro konečne pochopil. A čo trepeš? A kde je Ildiko? Chcela, aby som kúpila čisté CDčka. Taký trapas, či keď som to vôbec nevedela vysvetliť tomu predavačovi. Kde je? Ildy tu není. Zbalila sa a odišla. To ako kam odišla? Ja neviem kam. Ale balila kufre. Ešte predtým zobrala naše peniaze, tak som jej povedal, čo si o to myslím. No prečo vybrala peniaze? No prečo asi? Aby mohla kúpiť ten nový počítač? Ja neviem. Jozef, ty myslíš tých 5000 eur, ktoré boli v tomto šuplíku? No. No tak tie som zobrala ja. Išla som na nákup, tak som ich vzala do banky, lebo zajtra to nestihnem. Aha. No tak... Sa to aspoň vysvetlilo. Kde si mohla povedať? To aj Juraj si myslí, že ich vzala ona. Áno? Teraz zase, aby som všetko zachraňovala ja. Milka! Daj mi pokoj! Nemôžeš ich proste nechať tak? Moja mama, ak je to teda. Juraj, vítajte a... Nevedeli sme, že prídete aj vy, pani Totová. Musela som, keď mi Ildy povedala, čo sa tu deje. Hádam, to nebude také zlé. Mladí si to vysvetlia, všetko bude v poriadku. O tom veľmi vážne pochybujem. Hm? Chcem hovoriť s vašim mužom. Ište? Jožko? Jožko, prosím ťa, poď dolu, máme návštevu. Nech sa páči, ponúknite sa, sadnite si.
Dobrý deň. Ahoj, Jozef. Dlho sme sa nevideli. Vy dvaja sa poznáte? Veľmi dobre. To nie je pravda. Samozrejme. Nikdy som tú ženu nevidel. Zbabeli ako vždy. Nepoznám vás a bodka. Vy tu pekne zostaňte. Ako... Ja tomu nerozumiem. To čo má znamenať? Len to, že váš muž pred 24 rokmi bol na služobnej ceste v Košiciach. No a? Aha, dajte, čo tam robil. Užieral sa v nočnom bare a lovil blbé študentky. Hlúposť. Jozef, to čo má znamenať? Iba to, že ja som jedna z nich. A otehotnila som. Počkajte, to ako... To znamená, že... Že môj svokor je môj otec. Takže my sme...